Dobrý deň, dámy a pánové, ja vítam pri scefečku. Máme tu domesov private, tu máme takýto a takýto. No, dneska ideme zdolať ďalších 25 týchto pozemí. O, počkaj, ja som vlastne nedal 25, takže dobre. Teraz ideme od začiatku celých priamých. Wow. Dobre. No. Takže pozrieme sa. Čo je Dravovecku? Budejsku. 350 km. Na školačinku. Neviem, dobre, takže to sú 1172 húb a tu 320. No. To sa. To je skôr taký privát, proste skôr približené, to nie je epiky, skôr žiadne. Skôr žiadne epiky nie sú, takže tu máme dobre. Infovia počuť. Keby nie, tak sa dáme preskočiť. 16 level. Zbroj 1. Ešte 7 proste, neobratnosť. Joj. Hladný kryštál. Potrebujem sa na exp prieť, no, zrejme čo je. Dobre. Ďalej, nejaké veľa XP. Tu máme si vyššie 1000. Hľadal som nejaké dobré private, toto je celkom taký dobrý, ale neviem, môžete mi napísať do komentu nejaké dobré private, ak máte ešte. Horšie sa, že... 20. level, krásne. No. No, čo tu máme? Čo mám ešte spí, to nechcem. Čo to máme? 7. 3, pekne. 4. Dneska videl let's play aj z hry. No ešte neviem akej, ale nájdem nejakú na nete. Nejakú prehľadačovú hru. A ešte vyjde z normálneho sefečka. Z normálnych serverov, nie z privatov. Vydrž obratno, tam vydržovi a dáme tu inteligenciu. Tak skúsime dať to strašidlo.
to padlo pekne. Střevčeka máme dole. O, epic. 651. To není dobrý. Čiže naozaj. No, je celkom dobrý, ale zase... No, dobrý, je tento dobrý. Máme väčšie zdravie. Pekne. Jos. To môžu si vyhrať. Yes. Dobre, zbroj 1, skúsime sa vyzbrojiť trošku. Ešte máme 6 obratnosť, 6 výdrž, 6. 117, 90, inteligenčný, to nie. Skúsme kúpiť toto. No, necháme to znamená veľká výdrž. Inteligencia 88, to je mega, aha, mega taček. Takto. Dobre, mega ďalšie. Yes. No a to chcem už trošku ťažšie dať. Ale dáme ho. Yes, pekne, pekne, pekne. Arenka, či arena, tuto, máme tie hospodičky, no. OK. O, no. Kľúče ďalšieho potomka. Som si to takto nechávam prečo. Knopka dole. Je to by mohol ísť tiež. Dobre, a ešte to by mohol ísť. Nemôžeš ísť? No tak nemohol, no. OK, no tak to nedohľadám. 10 hubičekov to, alebo dám. Mám boha takú, ježišmaria. Predáme. No, ja som boli dobrá, som si šlo. Teraz dáme čo najviac zlatáčikov. To je to najlepšie. Zbrojerná, čo tu mám? Určite chcem tam kúpiť žem. No, teraz som ho to posvietil. Dobre, pekne. Vystrúvu, to nepodielam tak dole. Yes, ale išiel, dobre, dobre. Nie, to nepodielam tak dole, to mi je jasné, takže to je o mnoho čelné, nie, to je štvorka. Ne. No, skúsime sa nejako. Dám sa najskôr. Neviem. Máme nejaké tie zarobiť. Máme výdrž 108, ten to nie. Výdrž. Dobre, to je lepšie. Máme to toto, sneže. Yes, kľúče ďalšieho potomka. Asi som sa pamätal. Tisíček. Máme dole. No dávaj. Ležíš. Tak máme ostane. Yes, pekne. Dobre. Jedna je peniazy. Sem, to si necháme. No. Dobre, trošku si to preklikáme. Máme tu 94 z inteligenciou, inteligenciu nechcem. 4 inteligencia, to je dobrá. To mi páči, sa mi páči. 16, vydrž je lepšie, dobre, vydrž je lepšie určite.
To jsou 4, drž, můžeme vydržet. Dobré, nič. O, nebyla hůřicí hůlak. Takže obratnost na 6, no tak to by nebyla zlá. Dneska málo zlatáků. Tak určitě. No, takže já jsem to něco to zarobit. Jak to... Co na té sety? Давай. Ale celkom ani to nelaguje tento projekt, celkom je dobrý. Tak. No dobré, máme tu 127. Давай. Dobré. 94. To jsou to dobré. Tělko nemám žádné. Takže se to nebudem dávat. A škoda. 267. Tak bylo velké návštěv. A měla to zde. No. Dobré, takže 6 rozdáme, jdeme do 5, 119, ježiš. Skoro kytala všechny děto, ne? To hubičky, protože to každý nasávat na toto a máte to ještě jako bojové hubičky, takže se o to nebojím. Dobré? No. No, inteligenci. Aspoň to by to bylo. To je lepší, ne? To tam ještě vydrž, ale jako on to lepší. Dobré, zkusíme to putovko. Dobré. Dobré, co? To by mohli zdolat. Kámo. O, školačenka na všechno, dobré, ta je dobrá. To je delicious. Yes, pěkně školačenka. Jsou tu mám asi nějaké... Nemohu. Aha, všechno je ono, dobré. Pěkně. Dobré. Tento napadl tak úžasem. Či? A, dá to dalo, dobré. Je další pick shift. Skoro 97 čtvrt. Je lepší od mnohem. A pro těch, kteří to nenapadlo, tak je to privedelné, je to privet. Privejte tam zase do popisku, jako vždycky. No, vždycky, jako my máme jdou. Ještě to plán, ten not. Moment. Takže, no, musím si lepší než to tam. Tady něco, když se hlubočilo, to nedám určitě ne. OK, teď to štěstí, výdrž, co to je výdrž, 120. To jsem udělal 410, to je tak málo. To jsem udělal 120 a toto 460. To dáme, prodáme a toto těž. Čo máme lepší. Tak něco 107 to nie je. Je vydržový.
Takže nám to neukazuje, ale keď pôjdem do oného. Čiže áno. Jasne, že 50%, či 53 000. Takže ho musím dať do toho muzanta. To musí ísť dole. On to asi tak necíti, že áno. Yes, ale teraz sa začal cítiť. Pekne. Či to som už kúkala si, že 129, to je 120, no to neviem premeniť na čo. Je na šťastie, je znamená inteligenciu, krása. Dobre, takže môžem hľadať aj tohto, no tohto si nie, že? A možno aj hej, a nie, to nedám. Trošku sa tu ninja. Neviem, čaká. Ja to nedám, a skúme dať plán na temno. Pekne, poď, dáme ho. Yes, pekne, nepadlo nám žiadne epic sneho, to je divné. Však je to posledný on, nie? No nevadí, dobre. Čo tu máme? Máme tu okrydlený Erik, to je málo ho zákon. Ten musíme kúpiť, ten musíme proste, to je... Čo si zarobíme ešte tu tam? Mám to... To je šťastie, ono Erik nešťastie dáva preč. Stáva... Krása. Napadne, dobré, či táto, a tento by mohol... Co sa tiež dole? Či ani nie, kámo. No. Teraz ideme na dlhšie videjko. Už točíme 17 minút. 17 minút krásne. To... Som dlho tak nezačil, takúto dlhú onu. Nevadí, dobre. Dobre, nepôjdeme a skúme si dať niečo ešte. Kde je ten money? OK. No, dobre. Takže presúvame sa na toto ďalšie. A ideme znova také niečo, také, že... To neprivát tak ľahko. Som to privát asi odpustil, takže to je taký divný privát. No. Dobre, no a tento nejdem teraz robiť nič. Na čom? No a ideme senka na Domesov server. A ideme preklikať tých 25 podzemí. Ako ono padlo? Všechno to 6. Je tam potom. Dobre, no. Ups. Divné lagy, asi sa niekto pripojil. Skúsme to resetnúť, nevadí. No dávaj. Thank you. Prešlo som pár ľudí, tak to preto. Dobre. Takže už iba preklikáme tých 25 podzemí a končíme. Och, bože. No možno nepreklikáme, no. Idem ešte senka na chvíľočku. Už. Možno nie, no. No konečne. Neviem ako to bude takto, ak to bude takto lagovať, tak ja to vypnem. Bohužiaľ. Dobre, neviem, či to mám 1200, to je horšie.
Tak. No. No to super. Super 29. Na 30. Dobre. Tak. OK. No dobre, takže tu máme... Chodíme tam. No, super, ale je lepší, než ano, já nejlepším. To nie a nie. To je jedna a to hop, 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 hop. OK, no. Šikolko. A to, co si kázala, neoveľa. Nechám tam toto. Všechno 75, krása. Teď rukavičky si môžem proklikať, rukavičky si kliknem. Dobre, toto sú úplne moje. Dobre. Ale kúknem na všetko. Takže sú mega. Dobre, no. Takže dneska to asi nedokončíme. Kúkneme sa ešte senka rýchlo. A dáme si, predložíme si Grifa a tá arenka bohužiaľ nejde. Dáme si ešte niečo, dáme si tu 257. Ja sa s vami lúčim a čau čau.